Priatelia, tak sme tu odznova. Keď som premyšľala nad názvom tejto relácie, ani mi nenapadlo, že bude pokrývať tak veľa tém. No a tá dnešná, tá je preto ako stvorená. Pretože dnešnou našou témou je vyhorenie. No a keď vyhoríte, tak chcete či nechcete, musíte začínať od znova. Mojím cteným hostom dnes bude Zuzana Reľovský a je takým hosťom, povedala by som, že dva v jednom. Pretože Zuzka sama vyhorela, ale posledné roky, teda je to už niekoľko rokov, sa tejto téme venuje aj odborne a ja verím, že bude náš rozhovor prínosný aj pre vás, alebo možno pre vašich priateľov. Tak Zuzka, vítaj u nás. Ďakujem Maťka veľmi pekne za pozvanie. Veľmi si, veľmi si cením každú príležitosť, ktorú môžem hovoriť o, o, vyhorení, pretože je to téma, ktorá aj dnes je veľmi aktuálna, bohužiaľ. Partnerom epizódy je nadácia Orange. Podporujú komunity v slovenských mestách a dedinkách. Prinášajú digitálne vzdelanie. Pomáhajú v starostlivosti o duševné zdravie. Zistite viac na www.nadáciaorange.sk No, tým som práve chcela začať, že my žijeme v takej dobe, kedy žijeme v princípe v totálnom dostatku. Uh -huh. Všetkého máme dostatok, odhliadnúc od toho, že teda máme za sebou nejaké ťažké obdobie alebo sme v ťažkom období ešte stále pandémie, ale keď to porovnáme, ja neviem, 20, 30, 40, 50 rokov dozadu, tak sme v úplnom blahobite. Napriek tomu ľudia to akoby nezvládajú a máme tu takéto nové choroby. Čím to podľa teba je? Uh -huh. No my síce máme dostatok všetkého ako keby materiálneho. Hej. Máme dom, máme byt, máme zabezpečené nejaké základné potreby, uh, máme nejakú prácu, máme auto a stále chceme niečo nové, opäť takéto materiálne. Ale čo nemáme dostatok, ako by sme nemali dostatok času sami pre seba, na to, aby sme sa zahlbili trošičku dovnútra a vlastne boli sami so sebou. Uh -huh. hej. Čiže stále, stále očakávame, že, že niečo nás uspokojí, niečo nás poteší, to, čo príde zvonku a stále sa pachtíme za niečím novým. Máme nové technológie, nové telefóny, všetci sme strašne poprepájani, ale vlastne sa úplne odpájame od, sami od seba. Pred časom som robila rozhovor s Marošom a Molnarom a práve sme preberali aj takú vec, že nemám čas. Lebo mm -hmm. často sa toto stáva práve pri cvičení a pri nejakých zdravých návykoch, že ľudia nemajú čas a on má na to takú pomôcku, ako si to ľudia môžu vlastne zrátať, že kde ten čas dávajú. Mm -hmm. Takže e, takéto niečo si už videla používať v praxi, ako, ako takú nejakú nápovedu na to, aby si človek ten čas pre seba vedel nájsť. Mm -hmm. No úplne takúto, takúto pomôcku nie, nejaký časomer asi. Mm -hmm. je. Nie, ale čo ja zvyknem používať, keď pracujem s klientami, je také koleso života, to môžeme nazvať, mm -hmm. kde sa pozrieme, že, že kde do čoho dávame najviac energie. Mm -hmm. A väčšinou nám vyjde, že veľmi veľa času energie vkládame do tej práce, ano. prípadne do toho nejakého zabezpečenia rodiny a veľmi málo energie vkládame do, toho, do, toho, do tej starostlivosti o seba samých. Hej. No tam to niekde začína tá nerovnováha, až to potom speje, až uh, k vyhoreniu alebo k ťažším nejakým stavom. Áno. Ty sama si vyhorela, ako sa ti to stalo Veľmi rýchlo. Krátko. Po, povedzme si to uh, tak zrýchlo. Veľmi, že ako veľmi sa krátko. to môže stať? Uh -huh. No, bolo to, bolo to taký klasický prípad. Po materskej dovolenke s dvoma malými deťmi som sa vrátila do práce. Začala som teda fungovať v takom istom nastavení alebo v takom istom nasadení, ako keď som odchádzala. Takže veľmi dynamicky, veľmi rýchlo, vo veľkej uh, americkej korporácii, kde mi sa mi veľmi páčilo. Ale ako keby som zabudla, že teda doma mám ešte tie dve malé deti, takže tá energia išla všetkými smermi. Hej, utekala som z práce, kde, kde, som celý čas myslela na deti a cítila som sa bína, že nie som s nimi. <laughs> utekala som z domu do práce, lebo som sa cítila bína, že nie som zase v práci. A taký kolobeh v podstate sa to podpísalo asi po nejakých 7-8 mesiacoch. S tým, že jedného večera a, moja, môj, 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 racionálny mozog povedal stop a v podstate mi odpalilo nejak zmysly. Čiže, čiže strátil som zorný, zorný uhol pohľadu, zahmelilo sa mi pred očami a na druhý deň za náno som sa zobudila úplne prázdna. Hej? Čiže o, môj mozog povedal stop. Áno, čiže normálne si nevstala. Hotuva. normálne som nevstala a dva týždne som naozaj veľmi, veľmi emocionálne, mentálne prázdna, ležela na gauči a dýchala som na tých výdych. A keďže som, keďže som pobehala všetkých lekárov a snažila som sa zistiť, čo sa stalo, že či mám, ja neviem, mozgovú porážku alebo neviem, akú strašnú nejakú chorobu, tak všetky výsledky boli v poriadku. Mm -hmm. Takže, to bolo v dobe, keď ešte toto v podstate nebolo až tak nejak zadefinované. Áno, hej? to je presne v podstate dozadu v roku 2011 čo už sa hovorilo samozrejme v západnom svete Západný. o takejto diagnoze. U nás veľmi, ešte sa veľmi nerozprávalo ani veľmi otvorene, stále to bolo veľmi stigmatizujúce, alebo stále aj doteraz duševné poruchy alebo duševné zdravie trošku je ešte pod takou ťažkou stigmou. A veľmi som nevedela, že teda čo sa stalo. Úplne ma nenapadlo, že ja sama som si to mohla spôsobiť. Mm -hmm. A vyhorenie je duševná porucha, to nie? Vyhorenie je, môže prejsť do ťažkých nejakých duševných ťažkostí, depresie a tak ďalej. A takisto v podstate sú to veľmi ťažké stavy z pohľadu nejakého emocionálnej sploštenosti alebo vlastne pocitu prázdnoty, bezmocnosti a tak ďalej. Áno, pre mňa je toto stále taká zvláštna vec, keď to tak pozorujem alebo sledujem alebo keď o tom čítam. že... Naozaj, čím, čím viac sme v tom blahobite, ako som to spomínala, a, a v tom dostatku, tak tým viac sa mi zdá, že stretám takýchto ľudí. A keď som sa pripravovala s tebou na tento mm -hmm. náš rozhovor, tak ty si mi dala také, také celkom zaujímavé podklady, alebo také hinty by som to nazvala. A ja som zistila, že to nie je len tak, že akože vyhorenie ako vyhorenie, že tam, tam sú ešte nejaké ďalšie nuancy. Mm -hmm. Takže ty si mala klasické vyhorenie, tak deliť to na klasické a neklasické je ťažko. Že ale bežné. V podstate vyhorenie je proces, ktorý ano. prechádza nejakými fázami, je tam nejaká fáza nadšenia, frustrácie, stagnácie, apatie a tak ďalej, až v podstate sa dostaneš k tomu úplnému koncu, keď nejakým spôsobom skolabuješ. Aj, hmm. Môže sa stať, že zrazu dostaneš panický záchvat alebo zrazu ti naozaj ťa vypne, môže prísť nejaké autoimunitné ochorenie a tak ďalej. To už je to konečné štádium. A keďže v poslednej dobe sa veľa hovorí o tom, že je veľa ľudí vyhorených alebo cíti sa veľmi vyhorených, ale nedospeli až k týmto posledným štádiam, teda neskolabovali, neskončili v nemocnici s nejakými poruchami, tak sa v podstate sociológovia, psychológovia a všelijakí odborníci začali venovať tomu, že čo sú tie stavy predtým, a, a ako my môžeme zadefinovať alebo popísať to, čo sa nám deje, keď máme možno nejaké sploštené emócie alebo keď sme dlhodobejšie apatickí. Uh -huh. Čiže toto sa snažili nejako popísať a preto je teraz rôznych všelijakých iných názvov na to a pandémia tomuto, tomuto výskumu musím povedať, že veľmi nahráva. Podľa mňa nielen výskum ale aj tomu stavu vyhorenia u ľudí. Áno, čiže veľmi dobre nám nahráva na v podstate skúmanie rôznych odtienkov duševného spektra, alebo teda spektra toho vyhorenia ako takého. Áno, pretože kedysi väčšinou teda to bolo tak, že vyhoreli hlavne takí tí manažery v tých vysokých fun Áno. funkciách v práci. No a teda keď sme si robili tieto podklady a sme sa na to pripravovali, tak ty si mi jednu z tých vecí poslala, že vyhorenie z nudy. No tak mm -hmm. to mi prišlo už ako... Naozaj, že aj to, kde sme, ano. to naozaj, no, to sa ako prejavuje? Je to také ani nie, že, že vyhorenie v tom, v tom vlastnom slova zmysle, ale môže to byť skôr také, ako keby vyhasnutie. Mm -hmm. Lebo ten burnout sa preklada všelijako. He? Vyhorím, lebo som bol výsledkami som bežal, a dosiahol som ich a prečerpal som svoje nejaké energetické mm -hmm. zdroje. Bum, šup, vyhorím. Mm -hmm. a takéto vyhasnutie môže byť práve to, že, že my tak dlhodobo tlieme a vlastne, ako keby nevyužívame svoj potenciál, nevyužívame svoj talent, chodíme do tej práce, a robíme prácu, ktorá nie je adekvátna našim nejakým schopnostiam. Mm -hmm. Čiže naozaj v tej práci nejakým spôsobom vlastne uh, nezužitkujem to, čo v sebe mám, mm -hmm. hej? či už je to talent alebo zručnosti. To znamená, že naozaj len tak stagnujem, len tak proste tam chodím, či už pre peniaze alebo pre množstvo všelijakých... Pre hypotéku. Pre hypotéku a pre, pre iné nejaké, nejaké dôvody, ale v podstate nevyužívam to, čo mám v sebe a ono to tak trošku zakrpatieva mm -hmm. a začínam naozaj pocitovať veľmi podobné stavy vo fyzickej oblasti a v emocionálnej, ako sú v vyhoreniu. Hej? Čiže preto sa brávi, že by človek teda mohol vyhoriť, zatiaľ čo po tej fyzickej stránke možno nemusí prísť až ku nejakému kolapsu ale naozaj tie emócie začínajú byť veľmi veľmi také nepríjemné. Je tam to pod seba podceňovanie uh -huh. a všetko čo je spojené pod aj s vyhorením. Hej. Takže kvázi z nudy, pretože nerobím to, čo, na čo som sa narodil, alebo to, čo v sebe mám, neužívavam. Ale keď sa povedzme naši poslucháči alebo sledovatelia teraz nudia práve teda prvý deň, alebo majú takýto pocit, tak to ešte nemajú takto vyhodnocovať. Že možno bol spln alebo niečo. Skrátka, treba na to nejaký dlhší čas. Kedy sa s tým má človek začať zaoberať? Aby to vedeli vlastne nejakým spôsobom vyhodnotiť, že kde sa oni nachádzajú. No určite by som neodchádzala z práce po prvom dni, keď nie som úplne najšťastnejšia. Ako ono sa to vyvíja, ono, ako som vravela, burnout je proces, ktorý naozaj trvá niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov. Hej, väčšinou prídeme s nejakým nadšením, ktoré možno nie je úplne opetované, alebo nie je úplne sú všetci okolo nás súhlasia s našim názorom s našimi nápadmi. A postupne to nejako klesa. Ako náhle zažívam, zažívam nudu a vidím, že možno v dlhodobom alebo aj v krátkodobom nejakom meritku nie je možnosť tam no, tie svoje talenty aplikovať a že tá, tá práca alebo tá pracovná pozícia je niečo iné, ako som očakávala tak vtedy je dobre sa zamyslieť ešte v rámci tej skúšobnej doby, že či toto je naozaj to, čo ja sa budem rozvíjať. Pretože človek je nastavený na nejaký taký osobno, osobný, osobnostný rozvoj. Mm -hmm. hej? Aj keď robíme niečo manuálne, tak chceme to robiť lepšie, varíme, chcem variť lepšie. Hej? Ono je to taká prírodzenosť, o, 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 taká o, ľudská. A my, keď vlastne toto, takto sa neposúvame, tak začíname byť psychicky na tom nie úplne veľmi dobre. Hej? Že tá, tá frustrácia z toho potom sa pretavuje do iných oblastí. No hej ale zároveň takou zásadou celkom býva, že nemáme od seba očakávať ten neustalý a nekonečný rast, že to, to nás tiež môže nejakým spôsobom mm -hmm. viesť dole v princípe. Lebo Samozrejme lebo no. neustále raz nie je možné, to ani stromy nerastú do neba. Samozrejme, ono je to o, o tej bývaženosti. Hej, niekedy, niekedy rastieme ako keby do nejakej výšky, niekedy rastieme do nejakej šírky. Hej, niekedy mm -hmm. sa učím uh, piecť kačicu a niekedy sa učím piecť aj kúra, aj bravčové a tak ďalej. Hej. Mm -hmm. Čiže treba si, treba si naozaj, naozaj pozrieť na to, že či dlhodobo nestagnujem. Mesiace, roky. Mm -hmm. Hej. Keď, si, keď si predstavíme, ako pracovali možno niektorí z našich rodičov 30 rokov v jednej firme, ano. 35 rokov, tak tam veľakrát neboli tie podnety na toľko zaujímavé alebo rozvíjajúce. Napriek tomu to nejakým spôsobom vydržali možno práve v tom stave apatie mm -hmm. alebo v nejakých týchto predvyhorenia štádia. Áno, akurát, že sa to tak nenazývalo. tej sa ano. väčšinou takto hovorilo keď mal človek nejakých 40-50 rokov, že už to nejako došlo chodcem do dôchodku. Mm -hmm. hej? Čiže to by sa tak dalo v podstate k tomu prirovnať. Že, že bol v tej, v tej nejakej nude a apatii. Mm -hmm. A tá spoločnosť bola tak nadstavená, že to bolo v podstate akoby normálne. Že, že tak toto bolo. Áno, tie sociálne normy boli naozaj tak, tak nastavené, že, že ľudia jednoducho... V každej firme bol nejaký niekto, kto frflál, Alebo niekto, kto bol taký... Mm, trošku nepríjemný na ostatných alebo vo všetkom videl chybu a tak ďalej. A to mohli byť práve tie príznaky tej frustrácie alebo takej tej dlhodobej apatie, ale sa to neriešilo, proste on je taký. Áno, okay? to, čo robil doma, za dverami v podstate nejakého vonkajšieho sveta, ako či sa tam trápil alebo netrápil, to už sme sa veľmi nedozvedali. Zatiaľ, čo dneska sme tak veľmi prepojení a tak veľa máme informácií, že my sa dokážeme nájsť v akomkoľvek popise nejakej, nejakej duševnej ťažkosti. Ježiš, toto mám, ja mám určite depresiu, lebo takéto stavy mám. Ja? Ale nejdeme potom ďalej za to, za to že keď sa vy viac ako 2-3 týždne cítite veľmi, veľmi smutný, bez nejakého väčšieho dôvodu, alebo ste veľmi apaticky, nemôžete spať a máte, máte nejaké možno, možno, myšlienky na samovraždu, vtedy je to depresia. Nie keď proste jeden deň máte zlý. Ano. Alebo sa zle vyspíte, alebo ste smutní, pretože vám frajer nezavolal. Ono, treba, treba, naozaj trošku byť k tomu aj taký objektívny a, a trošku aj ako keby prebrať zodpovednosť sám, sám za to svoje vlastné duševné zdravie a za to, ako sa cítim. A ty si myslíš, že väčšina ľudí, keby mala tieto informácie, tak by sa vlastne vedeli vyhnúť tomu vyhoreniu? Ja to tak beriem aj ako také moje, nechcem to tak znešne nazvať, nazvať nejaké poslanie, ale tým, že teda mám tú skúsenosť za sebou a dokážem o tom rozprávať viac menej zrozumiteľne na základe nejakej spätnej väzby. Inak rozumiem ti aj ja stále zatiaľ. Ďakujem. Tak naozaj spätná väzba je taká, že, ja som sa našiel v tom, čo rozprávaš. Že naozaj ďakujem veľmi pekne, veľa vecí som si uvedomil a nejakým spôsobom zatiahnem tú ručnú brzdu a nebudem pokračovať, pretože nechcem stratiť niekoľko mesiacov zbytočne. Výskumy vravia, že keď človek naozaj vyhorí a dostane sa do toho finálneho štádia, uh -huh. tak 14 až 24 mesiacov môže trvať, kým sa vráti do plnohodnotného života, či pracovného, alebo vôbec aj privátneho. Uh -huh. hej. 24 mesiacov, to sú 2 roky. To sú dva roky, hej. Uh -huh. To znamená, že 2 roky môžeš byť možno na pokraji nejakej depresie, môžeš mať záchvaty, paniky, úzkostné stavy a tak ďalej. A všetko je to len následok toho, že ty si prečerpala všetku tú energiu, ktorá proste ti ne, nejakým Čiže ako bola dána. baterka normálne, že baterka. baterku do prístroja sa vybije a potom nejaký čas trvá, kým ju nabiješ. Dva roky sa potom na kábloch. Áno, to akože dosť dlho <laughs> inak. <Ano. laughs> to, a to je samozrejme extrém od, od, 14 do 24 mesiacov. No musím, ja zvyknem hovoriť, že síce som sa vrátila do práce po 5 mesiacoch, také ako keby, že penky, ale uh, bola som schopná ísť autom v tuneli po troch rokoch. Bez toho, že by som mala nejaký Aha. Panický záchvat alebo tak. To sa ti takto prejavovalo? Takto sa, mi, takto sa mi to prejavovalo. A teda, keď ako úzkostná porucha alebo panické záchvaty môžu byť aj, aj ako samostatná nejaká psychiatrická diagnóza, nikdy sme to v rodine nemali, nič také som nepozorovala, beriem to ako následok v podstate tohto, tohto vyhorenia a tým, že vtedy veľmi nebola nejaká adekvátna pomoc a nevedela som nájsť nikoho, kto by mi s tým ma previedol alebo nejak mi s tým pomohol tak som sa snažila nejak sama, sama, nejako sa z toho dostať. Až kým som nenatrafila na veľmi, veľmi, dobrú, múdru, múdru ženu, lekárku, ktorá mi povedala, Zuzana, máte to všetko v hlave. Áno. A vrajme si, aha, tak asi treba začať od tej hlavy. Uh -huh. Takže, takže prenastavíme si svoje priority, aby sme naozaj venovali prioritu tomu, aby my sme vydržali všetok ten tlak, ktorý je okolo a potom sa vedeli postarať o ostatných. Aby tá energetická nejaká rovnováha tých výdajov a príjmov naozaj bola taká, že vieme s tým životom v podstate s vysokou kvalitou života alebo spokojne. Dobre, takže my sme si vlastne teraz prebrali aj časť tvojho príbehu a teda vyhorenie z nudy a uh -huh. potom je takéto vyhorenie ďalšie, to sa volá, že brown out a uh -huh. to býva v práci a v zamestnaní, aj keď to už sme vlastne naznačovali v tom, čo si hovorila, uh -huh. a ako si to tam vieme zadefinovať a respektíve za čo tam môže zamestnávateľ a za akú časť toho môže že Kto si vlastne za to môžeš v práci vyhoriť? Uh -huh, uh -huh. To by ma zaujímalo. No to je zaujímavá, zaujímavá otázka. Tento výraz brownout je pre mňa, musím povedať, nový. Asi pred pár mesiacmi som sa dopočula, uh -huh. že aj takéto niečo existuje. A je to niečo, kde pociťujeme, že, že ako keby nevidíme zmysel v práci, ktorú robíme. Uh -huh. Hej. A teraz je naozaj veľký ako keby aj tlak dokonca na to, že, že rob to, čo ti dáva zmysel. Mladí ľudia, keď vyjdú z vysokej školy, tak si vyberajú firmy podľa toho, aký im dáva zmysel tá práca ano. a tak ďalej. A my sme... A z my toho môže by... môžeš že ocher, ochorieť. A ja sme... som si dneska kladla tú otázku. Už Prec... som tým nasiakla. Ja. <laughs> čiže, čiže, sme tlačení do toho proste hľadať zmysel v tej práci. Hej? Ale nie vždy ten zmysel v tej práci my ako dokážeme nájsť. Ono to nie je také jednoduché. Ja to, to ne, Nehľadám to na nejakom PowerPointovom slajde, alebo proste na nejakom uh, plagáte v rámci firmy, že aha, tak toto je zmysel super, preto som sem prišiel. Ono na tom treba trošku popracovať, aby ja som vedel, čo mne dáva zmysel a tak ďalej. Čiže uh, v, rámci, v rámci praxe ja som mala uh, u jedného klienta človeka, ktorý 17 rokov chodí každý deň do práce a kontroluje špičky na topánkach. Hej? Úžasné. A keď som sa pýtal, že čo ho motivuje uh, k tej práci, tak mi povedal, že viete čo, ja chcem robiť prácu kvalitne a ja uh -huh. proste potrebujem svetý pokoj. Aha. Úžasné. A zmysel má v tom, že popri práci organizuje rôzne športové podujatia a tak ďalej. Hej, my nemusíme nevyhnutne mať zmysel v práci. Uh -huh. Samozrejme je veľmi dobré, keď sa stretne, stretnú moje talenty s tým a využívam to v práci a viem, viem to tam aplikovať, viem sa tam rozvíjať a tak ďalej, ale je množstvo zamestnaní, ktoré jednoducho ten zmysel vám neposkytnú pokladnička napríklad. Ano. Alebo proste mesiar. Zmysel práce ako je dobre nasekať meso, aby ľudia boli spokojní s rezňami. Ale je to naozaj niekto, čo naplnenie v živote my očakávame? Áno. Čiže tento tlak na to... Také aby... to, že, Prepač, že ti do toho mm -hmm. skočím, Takéto, že toto po mne zostane. Áno. Áno. Toto ten... máme na mysli. Áno. My sme strávime tretinu života v práci, a je ako veľmi dôležité, aby nám to nejakým spôsobom ako vyhovovalo, a aby sme boli s tým spokojní, ale hľadať tam zmysel nejakého celoživotného naplnenia, nemyslím si, že je úplne ten správny smer. A preto vlastne tento, tento uh, nový výraz je taký, že, že ľudia jednoducho nevidia zmysel, nie sú motivovaní robiť a už vôbec nie sú motivovaní robiť nad rámec možno mm -hmm. toho, čo sa od nich očakáva. Hej. Je množstvo faktorov, ktoré k vyhoreniu prispievajú, sú tam nejaké individuálne, také, že sme perfekcionisti a, a sme naozaj takí solo playery, že teda veľmi individuálni, alebo chceme mať všetko veľmi dobre urobené, veľmi rýchlo sme takí ambiciózny, mm -hmm. To sú také tie individuálne faktory. Ako ja zvyknem hovoriť, tak je to kombinácia perfekcionistu, optimistu a človeka, ktorý perfekcionista, optimista, toho treteho som zabudla, ale jednoducho také vražené, vražené kombo, keď ja to chcem robiť čo najlepšie. Naj, workoholik. Ešte Work k tomu do toho. Ano. Veľmi rád mám svoju prácu, veľa pracujem mm -hmm. a ešte som optimistický, že to všetko stihne v tom čase. Ano, Hej? To je nie... úplne proste cesta do pekla. Aha. To sú tie individuálne faktory. Už sme sa raz o tom rozprávali, Presne že to je tak. moja cesta Áno, áno. <hý> a koľko nás takých je? Áno. A potom sú firemné faktory, ktoré naozaj v podstate až do 70% ovplyvňujú to, že či ľudia majú tendenciu alebo sú v riziku vyhorenia. No, a to ma práve zaujalo. Áno. A to sú presne také veci, že, že či ja mám pocit autonómie a, a ako keby kontroly nad tým, čo robím. Mm -hmm. Hej, že či ja mám na výber, že to urobím takto, urobím to vtedy a tak ďalej. Či ja vlastním ako keby ten svoj kúsok práce. Čím je jasné zadanie, ktoré ja dostávam, alebo musím sa nejak dopytovať, alebo hádať, domnievať, čo vlastne mám robiť. Mm -hmm. Hej. Či pracujem v nejakom priateľskom kolektíve, alebo priateľskej nejakej komunite, alebo si za chrbtom nadávame, alebo intrigujeme. Hej. To Hej. sú všetko faktory, ktoré veľmi do veľkej miery ovplyvňujú to, ako sa my v práci cítime a to, akým spôsobom vlastne my tam tú energiu vydávame, alebo aký je ten emocionálny balík, ktorý vlastne v tej práci my si, my si naplňame. Hej. No a e, teraz sa takto spýtam, že tí zamestnávateľia, povedzme teraz poďme sem na Slovensko mm -hmm. a nie niekde do zahraničia, na toto to nejako reflektujú, si to všímajú, že vlastne to môžu, alebo možno mali by, neviem, mm -hmm. aký správny mm -hmm. výraz použiť, e, s tým nejak pracovať. No, je veľký trend, vlastne aj pandémia vlastne priniesla taký trend, keď zamestnávateľia ponúkajú ľuďom rôzny ako keby servis v oblasti duševného zdravia. Mm -hmm. Majú rôzne semináre, webináre, trénerov, interných koučov, linky na psychológov a tak ďalej. A stále je to, stále do veľkej miery, samozrejme sú, sú výnimky, do veľkej miery je to o tom, že, že tuto máte rôznu ako ponuku a fixnite sa. Mm Hej? -hmm. Opravte sa. Opravte Lebo by vy ste vyhorali. Áno. Aj? Ale veľakrát, ako som brávala, v podstate do 70 je ten kontext pracovný a tie procesy, tá neefektivita, tá byrokracia alebo zbytočné následovanie nejakých krokov, ktoré až sú do niekedy, to sa vlastne necháva stále tak. A my tých ľudí síce snažíme sa opraviť, ale zase ich potom hodíme do toho kyslého nálevu, ako, ako zvyknem hovoriť. A tí ľudia skôr či neskôr opäť, opäť vlastne potom kolabujú, alebo opäť sú vlastne nešťastní z toho celého. Čiže aj. sú už zamestnávateľia, ktorí sa snažia to prostredie trošičku pozmeniť, urobiť priateľskejšie, netlačiť tak strašne na ten výsledok, ale skôr na ten možno proces, aby sa to celé zlepšilo, aby to bolo priateľské. Ale sú to skôr, sú to skôr výnimky a musím povedať, že téma vôbec týchto firemných faktorov, o, ktoré prispievajú k vyhoreniu, alebo teda aj k ťažkostiam duševným zdravím, je na Slovensku taká, ako keby ešte v plienkach. Takže fixnúť by sa mali hlavne v podstate tí zamestnávateľia. Určite je to spojená nádoba, ak mám klienta, ktorý naozaj prejdeme si vlastne tým, tým nejakou analýzou toho, kde tie zdroje a tie, tie tej energie proste sú, prenastavíme si nejaké priority, začnú na sebe pracovať a vráte sa po dvoch, troch týždňoch s tým, že bohužiaľ ale v tej práci vlastne sa nič nedá meniť, pretože tam stále musím poslúchať toho svojho šéfa, ktorý má úplne nezmyselné požiadavky, stále je to iba kvôli nejakému výsledku, ktorý prišiel niekde, ja neviem z aké korporátnej matky alebo a tak ďalej že veľa, veľa z tých ľudí sú potom aj frustrovaní z toho, že oni vlastne sami nezmôžu ano. zmeniť toto celé prostredie. Čiže naozaj to ide do toho firemného sektora. Aký je potom recept? Odísť? Ak je to, takéto stavy sú dlhodobo neudržateľné. Hej? Čiže, čiže ak ja dlhodobo idem proti sebe samému, alebo teda proti nejakým možno svojim základným nejakým hodnotám, keď som tlačená, aby som v piatok o 8 večer ešte bola na nejakom kole, pretože mám partnerov z Ameriky. A ja mám doma deti, manžela, alebo chceme niekam cestovať. Ak je to dlhodobo takto, ako keby nie, nie som rešpektovaná s mojimi potrebami a vidím, že tam nie je prístor na zmenu, tak asi je dobré porozmýšľať o zmene pracovného vôbec prostredia a firmy. Hej, niekedy sú také zvláštne zadania. Ja si pamätám, ešte tak to bolo naozaj, že dávno, pradávno, a to bude teraz taká vtipná vsúka, že keď chcú od vás niečo nezmyselné tak kedy si za sociku bolo treba vždy všetko pekne pripraviť, keď bolo povedzme, že 1. mája. Áno? Uh -huh, Lebo však uh -huh. ako sviat sviatok práce a tak. A v tej firme, kde som tedy pôsobila, to bolo tak nadstavené, že 30. apríla sa teda umývali okna. Čiže ano. ja som síce robila vo výpočtovom stredisku, nebola som tam a, a, ako pani upratovačka, ale to bola taká brigáda socialistickej práce. Takže toto sme dostali akože zadanie a uh -huh. ja som teda povedala tomu nadriedenému, že som si pozrela predpoveď počasia a zajtra bude pršať a je úplne zbytočné, aby sme teraz umývali tie okna. Lepšie bude, keď ich umieme o týždeň. Uh -huh. No tak bol z toho veľký krík veľké manevre, že čo to akože robím, veď takto je to pre Vece zaužívané. Mm -hmm. Takže v podstate na takomto príklade, že keď od vás niekto dlhodobo vyžaduje veci, ktoré nedávajú zmysel, ano. tak potom to, toho človeka samozrejme môže. Ano. O... Lebo tie vnútorné pocity, ktoré my máme, naozaj že akože nerozumiem tomu. Som frustrovaný, veľakrát sme, sme len dostaneme tú úlohu pred seba a prosím ťa, toto mi urob. Nerozumiem tomu kontextu, neviem, kto s tým bude ano. potom, kto bude pokračovať, kto to robil predo mnou. Že taká práca prepracu, ona ako sa niečo robilo. A tým, že ja tomu celému nerozumiem, tak ako robím to s nechuťou. Hej, samozrejme sa premáham a už, už nie som úplne nadšený a už sa mi do toho nechce a angažovanosť a nejaká motivácia k práci ako absolútne upadá. Týmto, týmto spôsobom, takže áno. Samozrejme, čo je veľmi dôležité, sú vlastne á, v rámci tých firmných faktorov rešpekt, uh -huh. á, nejaká spravodlivosť sociálna, nejaké férové správanie, alebo férové nejaké Hej. Á, konanie, takže. Ty si mi spomínala ešte jeden taký zaujímavý terminus technikus, ktorý som si nezapamätala, uh -huh. ale zapamätala som si nejaký slovenský preklad toho, a to je v preklade, že chátranie. Uh -huh. Ako Len forma, nežím. áno. Uh -huh. Uh -huh. ako forma vyhorenia, tak uh, toto si ako vieme preložiť do ľudskej reči, aby sa v tom zbadali naši, uh -huh. naši diváci. Teda Radšej nech sa nezbadajú v tom, ale uh, ako, ako to vyzerá. No je to uh, languishing, nazval to, nazval to Adam Grant, ktorý sa dlhodobo zaoberá takou organizačnou psychológiou. Naozaj, naozaj je to jeden z veľmi rešpektovaných ľudí v tejto oblasti. A sám na sebe si všimol, že napriek tomu, že zvykol byť disciplinovaný a že zvykol naozaj mať nejaké svoje pravidlá, dennú rutinu a tak ďalej, že v rámci tej pandémie tie... Všetky podnety, také externé, čo sme zvykli robiť a čím sme zvykli ako keby zabíjať čas, mm. nejak opadli. to je, uh, prepač, to je teraz úplne že nový niečo mm. nové? Je to niekoľko Pandémie, rokov. Pandémie si hovorila? Je to, áno, je to, je to ale niekoľko rokov. O, v podstate už to nejak bolo pomenované. V každom prípade teraz je to také rozšírené. A, že ako sa to tak vlastne vypuklo. Je to také vypuklé, pretože my bez toho, že by sme nejak... Uh, boli si toho vedomí, my ako keby tak prežívame, tak nejako hibernujeme. Hej? Tak uh, skrolujeme na uh, sociálnych sieťach bez nejakého väčšieho zámeru alebo mm -hmm. účelu. Hej? Uh, svojím spôsobom tak trošku nechce sa nám do vecí. Neprežívame radosť z rôznych uh, aktivít, ktoré nám doteraz uh, nejak radosť dávali mm -hmm. a tak ďalej. Čiže ten život sa tak trošku ako keby sploštil a to prežívanie je také skôr takéto languishing chátranie alebo naozaj také ako keby mm -hmm. hibernovanie, Ej, že, že ten život nežijeme naplno. Pretože nám veľa z toho dne bolo dovoleného, čo nám tú plnosť v tom živote dávalo. dávalo. Mm. Čiže, čiže teraz naozaj my tak skôr tak prežívame zo dňa na deň a máme len taký pocit, že ako ten čas uteká a vlastne nič sme neurobili. Musím povedať, že veľa takýchto, takýchto ľudí aj, aj medzi klientami mám, ktorí majú pocit, že nikdy nekončiace. Tento, že tento stav je nikdy nekončiaci a že, že už asi nebudem ani vedieť naživo, náplno žiť. No dobre, A čo s tým teda robiť, aby sme nakoniec všetci neskončili niekde u psychiatra, psychologa? Lebo tak, ako som hovorila na úvod, tak mm -hmm. mne sa zdá, že Uh, kedysi sa to naozaj týkalo fakt, že takých tých vyšších manažerov mm -hmm. a, a povedzme toho stredného veku, že po 40. Mm -hmm. to odchádzali tí ľudia na tie sabatikali a aby ano. Si tam tak akože nejako, nejako oddychli a teraz čoraz častejšie ideme vlastne vekovo nižšie. Že ako sa k tomu celému dá postaviť vedome? Mm -hmm. No uh, ja si myslím, že prvým krokom je naozaj tak trošičku prevziať zodpovednosť za to, ako sa cítim. Ako sa cítim ja sám. Hej, mm -hmm. Pretože o, cítim sa zle, pretože vláda zakázala toto. Cítim sa zle, pretože firma mi nedovolí toto. Hej, to, je, to je naozaj mm -hmm. taká tendencia, ktorú, ktorú my ako keby odsúvame tú zodpovednosť toho, ako sa ja mám na tých všetkých okolo ostatných. Mm -hmm. Hej, veľa ľudí potom má pocit, že sú bezmocní uh -huh. voči nejakým tým nariadeniam a že sú vlastne bezmocní voči tomu, ako oni sami prežívajú. No väčšina sa mi zdá, že má teraz takýto ano. pocit. V mnohých ohľadoch. Áno, že nevieme s tým nič urobiť, uh -huh. pretože zase vláda vymyslela také nariadenie a do autobusu musíme ísť iba s takým rúškom a tak ďalej. Čiže je to, je to že akože, nie je to v našich rukách, nemáme uh -huh. to pod kontrolou. Tým pádom sme veľmi z toho frustrovaní, áno. Veľa vecí nemáme pod kontrolou, najmä tie, čo sú naozaj rozhodnutia na nejakých úplne iných ľuďoch. V každom prípade vždy máme pod kontrolou to, ako sa k tomu postavíme. Uh -huh. A toto je to, čo my, s čím my vieme pracovať. A toto je to, čo my jednoducho, skôr či neskôr, musíme pochopiť, že v tomto našom nastavení je vlastne tá sila. Jasné, ale to je veľmi ťažké, nie? Tak nie je to jednoduché. Sa nastaviť. Je to určite... Vieš, to, môžeš si to... Do... Ako to vyzerá? Si to budem opakovať dokola. Odznova a odznova. Odznova od <laughs> od a odznova, že dnes sa cítim fajn, usmejem no. sa, dnes sa cítim fajn, usmejem sa, ale potom to je si zase... Poviem, že nič. Ako keby z extrému, z extrému mm -hmm. do extrému. Ono určite uh, sa nič nezmení, keď budem pasívne alebo submisívne nejak scrollovať na tej sociálnej sieti. Alebo budem jednoducho nečinne sedieť a pozerať telku. Hej. Otázka je, uh, ako my vieme uh, si všimnúť, čo my vlastne príjmame. Hej, ako koľko negatívnych rôznych informácií veci príjmame my do seba cez médiá, cez všetky rôzne zmysly. Hej, že viem sa rozhodnúť, či chcem alebo nechcem. Ano. Či to vypnem a pustím si hudbu. Alebo to ani nezapnem. Alebo to ani nezapnem. Hej, viem sa rozhodnúť v tom, že ok, tak dneska sa necítim dobre, tak urobím niečo pre seba. Urobím niečo pre seba, čo mám rád. Hej. Ak ma teraz nenapadá nič, tak skúsim sa pozrieť do minulosti. Čo som zvykla uh -huh. robiť, keď som bola mladšia, čo som zvykla robiť, keď som bola úplne malá napríklad. Čo sú tie činnosti, ktoré naozaj mi dávajú tú radosť, takú tú krátkodobú. My ano. musíme začať trošičku myslieť tak ako keby lokálne v tom našom najbližšom okolí. Uh -huh. Chceme pomáhať, veľa ľudí chce naozaj ako pomáhať, robia rôzne všelijaké iniciatívy, ale nevšimnú si suseda, ktorý sedí na zemi. Hej. že naozaj musíme, musíme sa pozrieť na to, na čo dosah máme. Uh -huh. A máme to dosah si teraz veľmi pekne povedala inak. Ďakujem. Tak, a, je, to, je to presne to, že my máme veľké ciele, ale v podstate my musíme ako, môžeme myslieť globálne a všetci chceme zachrániť zem, áno. ale my musíme robiť to, že budeme proste s tými našimi vlastnými smeťami ich dávať tam, kde ich treba, Hej? S tým s tou našou vlastnou rodinou hovoriť o veciach, ktoré sú dôležité. Hej? čiže troška, troška už keď sme tak uzavretí, pozrieť sa na to, ako to naše okolie ako vyzerá, a nielen to okolie, ale v podstate ako to vyzerá v nás, Aký je ten môj rozhovor samého so sebou? No, ako? môj dnešný bol hrozný, to ti ani nejdem hovoriť. A ako ti to pomáha? No, nejako, no, to som hneď aj zhodnotila. Presne keď si tak. prišla, ale teda si ma upokojila, že nemám vyhodnocovať <laughs> na základe jedného dňa. Presne tak. Hej? My žijeme s tým našim vnútorným kritikom, alebo akokoľvek ho nazveme, sabotérom, my s ním žijeme celý život. A keď si všimnem, že, že ja naozaj k sebe samej prehováram veľmi negatívne, a dávam sa dole za rôzne už, dokonca myšlienky, preto zase na to myslíš a zase strácaš čas, a zase sa nudíš. že. ďalej. vlastne myslíš negatívne aj na to, že si myslela negatívne. Presne tak. To už je takto... ako to... minus a minus, ale to už by mohlo byť aj plus, nie? Keď si to uvedomím, je najvyšší hmm. čas naozaj si to, si to uvedomiť a pozrieť sa na to, že ako mi to pomáha, alebo mi to nepomáha. Pretože to ti nejako nepomáha, keď Samo seba kárhaš za to, že sa máš zle. Ale to je každému jasné, vieš. Áno, akože ale teória, všetci to robíme. Áno, <laughs> všetci... aj ty to robíš. No, mne stáva čo... sa ti? Stáva sa mi, určite sa mi stáva a stáva sa to všetkým ľuďom, ktorí naozaj sú, majú takú kreatívnu myseľ, čo v istom istým spôsobom máme všetci. Mm -hmm. Hej? A naša myseľ je nastavená na to, aby sme hľadali ohrozenia, nebezpečenstva v našom okolí. To no, tak teda máme historicky Aj. a preto sme prežili. Chvála Bohu. Hej? Ale úplne nám to nepomáha dneska. Hej? Lebo zapneš si čokoľvek alebo otvoríš dvere. A môžeš si pozrieť, máš tam ohrozenia, nebezpečenstva, koľko len chceš. Mm -hmm. Od toho, že vzduch nie je čistý, od toho, že šlapneš do bláky, <laughs> alebo <laughs> kdekoľvek. Povedala, <laughs> Ale zase to šťastie prináša. Presne tak. A to je ja tá inak, otázka. inak, keď šlapnem do toho, čo si nevyslovila, tak ja mám z toho práve, že pozitívny deň. A o ja tom to idem, je... že. Ja, dneska, dneska sa niečo stane pozitívne. O tom to je. Hej? Nikto nechce, aby sme boli zase, tak sa dá sa ísť aj do extrému, do nejakej mm -hmm. toxickej pozitivity, že všetko sa snažíme obratiť. Áno, ale to podľa mňa človek nemôže nonstop a žiariť, nie? To, sa, to sa úplne nedá. Ako, čo treba naozaj s tými emóciami robiť, je jednoducho ich zaregistrovať, mm -hmm. všimnúť si a akceptovať. Áno, dneska som smutná. Hej, dneska, sa, dneska mám zlý deň, dneska jednoducho sa necítim dobre, som smutná. Fajn. Je to úplne normálne. My sme všetci ľudia a my sme všetci uh, smrteľní a my sme všetci nedokonali. Máme to všetci spoločné. Každý z nás je niekedy smutný. Hej, každý z nás je niekedy veselý. Čiže pozrieť sa na to, že, že neúplne zalepiť zálep to alebo zahodiť to, že bože môj, zase som smutná, poďme a úsmem. A teraz pozrieť sa do zrkadla na to, že hej, poď a, a, a ako Pozrieš keď... Ne? do zrkadla a ja. ešte zistí, že máš práve nejaký kas a Zas zase... tak... Zase zle. A, a, a ježiš, aj tak to mám zle, aj tak som sa zle namalovala. A, hej. Čiže nie, nie, úplne to, že potlačať z extrému do extrému, mm -hmm. ale akceptovať. Fajn, o, dneska som smutná, je to tu. Dneska je tak, zajtra bude inak. Trošičku viacej začať žiť v tom, v tom prítomnom okamihu mm -hmm. naozaj N nedávať, nenegovať všetky tie veci, ktoré ako keby sú pre nás ohrozujúce, sú tu a niečo mi chcú povedať. Áno. Takisto keď sa nahnevám. Hej. Nahnevám sa preto, lebo bola dotknutá moja nejaká veľmi dôležitá súčasť mňa. Mm -hmm. Preto ma to vytočí a preto chcem sa obraňovať, chcem, chcem sa byť a tak ďalej. Hej. Ale čo je to, čoho sa to dotklo? Hmm. Je to nejaká vec, ktorú mi je veľmi, veľmi, veľmi si uvážim a je pre mňa veľmi dôležitá. Čiže nemusím ja hneď vybuchovať a mávať rukami okolo seba, ale je dobre sa trošičku zamyslieť nad tým, že teda na čo mi to chce poukázať. Hej, ale tak zase sem tam vybuchnúť je tiež ľudské je to veľmi uvoľňujúce. Ano. Lebo ten hnev je naozaj Čož, obrovská áno, energia. Čo, čo, čo tá druhá strana s tým už potom urobí, tak to je druhá vec, ale... Dobre, Zuzka, a existuje nejaký prístupný, povedzme, že test, však dneska je všetko už na internete. Mm -hmm. A síce si povedala, že dobré je vypnutie internety, ale teda predtým, než mm -hmm. ich, ich všetci povypínajú, lebo Zuzka povedala, tak povedz, existuje taký nejaký test, ktorý by, povedzme, Dal nejaké vodítko, nejaký taký úvod človeku, že by povedal, že aha, tak ty trošičku spozorni? Uh -huh, no tých testov je uh, ako neúrekom. Aha, hey, čiže možno... nie je niečo spolahlivé, čo vieš odporučiť? <shrý> nie je to úplne také jednoduché, že naplujem na papierik a teraz ukáže sa mi, <shrý> <shrý> že počkaj. <shrý> tak je si tehotenský si test. <shrý> <Ano, shrý> Takto tak bohužiaľ to nefunguje, ale uh, tých testov naozaj dá sa nájsť, vygooglím uh -huh. si test na vyhodenie, ja na svojej stránke mám takisto uh -huh. takých uh, základných zo pár otázok, sú potom potom robustnejšie testy, ktoré sú robené ano. naozaj že psychológmi, kde, kde je veľký výskum za tým uh -huh. a to sa takisto dá nájsť uh, kadetade. Takže je dobre sa pozrieť na, ten, na akýkoľvek test už aj z pohľadu tej otázky, pretože každá tá otázka mi dáva nejaký rámec uh -huh. toho, na čo sa ja mám zamerať, keď uh, teda rozmýšľam o tom, či som alebo nie som vyhorený. Hej, keď uh -huh. sa ma pýtajú, že máte problémy so spánkom, aha, mám problémy so spánkom, môže to byť proste znakom vyhorenia. Uh -huh. uh, nemáte chuť na, na sex napríklad, áno, je to takisto znakom vyhorenia. Čiže všetky tie otázky majú informatívny charakter, uh -huh. aby ja som vedela sa zorientovať v tom, že čo je a čo nie je možno vyhorenie. Aha, no to si teraz dala dva hinty zaujímavé. Vie dve z otázok, ktoré a, ja mám napríklad ha, v tom mojom teste. A Koľko má ten tvoj test otázok? 20. 20. Aha, dobre. Veľmi rýchlo sa to teda dá vyklikať, veľmi ano. rýchlo dostaneš ten výsledok. Čo je ale veľmi dobré si uvedo uvedomiť a keď naozaj, že sa pozorujem a už 2-3 týždne mi naozaj nie je dobre, uh -huh. bez nejakej zjavnej príčiny je tam ťažký smútok alebo uh, sa stránim ľudí, izolujem sa bez toho, že by tam bol nejaký objektívny uh -huh. dôvod, tak vtedy naozaj je čas možno kontaktovať odborníka. Ako náhle samému mi príde, že asi by som sa mal s niekým porozprávať, je najvyšší čas naozaj niekoho kontaktovať a s niekým sa porozprávať. Hej. Ty si mi v našich rozhovoroch spomínala aj to, že veľa ľudí, teda dokonca že okolo 48%, trpí tzv. emočnou traumou. A ja keď sa povie, že emócie a blíži sa Vianoce a toľko sme boli spolu doma a teraz toto všetko sa nám nejak pospája do, mm -hmm. do takého nejakého kopka, a že ako by si ty nejak videla alebo vnímala alebo povedala tým ľuďom že čo v takejto situácii robiť že mm -hmm. dlho sme boli doma stále sme už je veľa toho rodinného šťastia No, či šťastia. A <laughs> ono je to samozrejme individuálne. K tej emočnej traume to bol naozaj výskum, ktorý sa robil v posledných rokoch na Slovensku mm -hmm. a v Nemecku a ešte v iných krajinách. Robili to kolegové psychiatrii myslím, z Nitrianskej univerzity. A čo to znamená? Znamená to, že 48% dospelej populácie, ktorá bola pýtaná, má znaky emočnej traumy. To znamená, že v detstve sa o emociách nikdy veľmi nerozprávali. Mm -hmm. Hej. Ak si pamätáme, tak v detstve nám povedali, nepláč, veď nebudeš Chlápci princeznička, neplaču. chlapci nepláču, dievčatá sa nehnevajú, hej, o, prosím ťa, veď to prejde. Hej, a boli ako keby negované naše emócie, ktoré, zomrel nám škrečok, no nepláč, veď to prejde. Hej, ale tak to bola adekvátna, legitímna emócia smútku, keď mm -hmm. sme strátili niečo, čo sme mali radi, ale rodičia s dobrým úmyslom nám chceli pomôcť, tak nám to ako keby pozametali a, a daj tú emociu uh -huh. preč, lebo to sa teraz nehodí. Hej? A veľa, veľa z tohto, v podstate, my si teraz nesieme do dospelého života a nie sme zvyknutí ani o tom rozprávať, ani veľakrát nevieme, ako sa cítime. Ja mám uh, naozaj uh, takú príhodu, keď prišiel za mnou mladý, mladý manažér a hovorí, že ľudia hovoria, že pôsobím na nich depresívne. Uh -huh. Mám áno, že vy si čo myslíte? No ja si to nemyslím. OK, A ako sa máte? Ako sa cítite? Fajn. Uh -huh. Viete mi to popísať trošku viacej? No, necítim sa nepríjemne. Výborne, a ako sa cítite? Hej. Čiže my nevieme popísať uh -huh. ani to, ako sa cítime, ako sa máme. Uh -huh. To znamená, že my s tými emóciami vlastne ani nevieme potom pracovať. A do toho Hej. teda nám vojdu ešte aj Vianoce. A do toho nám vojdu Vianoce, ktoré sú z každej strany počujeme, že máme byť šťastní, ano. veselí a neviem čo. A my sa cítime mizerne, pretože aj možno nevieme, čo tým ľuďom, ako ich potešiť, aj čo už kúpi, ich máme plné zuby, a... <laughs> niekedy a necítime sa úplne dobre, ale sme tlačení do toho, aby sme opäť potlačali vlastne tú svoju negatívnu emociu a prosím ťa, nebuď nepríjemná na ostatných, veď sú Vianoce. A sú Vianoce. A toto ano. proste usmievaj sa a tak ďalej a sedíme pri tých stoloch, všetci proste stuhnutí a tvárime ano. sa, že je všetko v poriadku a pritom zďaleka nič v poriadku mhm. nie je. Hej? Ako náhle my tie emócie potlačame, tak oni jedného dňa v najnevhodnejšom okamihu jednoducho prídu, vybuchnú a, mm. a už sa to si pestá. Dá ich vybuchnúť, teda pred tými Vianocami, alebo. alebo je veľmi dobré naozaj, ako prvý krok je naozaj ako pomenovať. To, čo teda sa vo mne deje. Mm -hmm. Vieš, čo dneska sa necítim veľmi dobre, naozaj, proste mám taký zlý pocit, mám taký divný pocit, um, som taký trošku smutný, možno z toho, že tie Vianoce sú tentokrát bez oca. alebo hej, hej. Niečo, tak. Jednoducho to pomenovať, ano. otvoriť to, trošičku ukázať, že áno, ja som tiež človek, mm -hmm. každý z nás je človek, máme svoje emócie, také dobre, zlé, všelijaké. Nechce sa mi chodiť teraz po obchodoch a zháňať Proste sa mi, áno, proste naozaj byť otvorený a rešpektovať samého seba. Hej? Rešpektovať to, že, že čo, k čomu má to nutká alebo proste nechcem ísť medzi tých ľudí, tak proste tam neísť, nepremáhať sa. Pretože každé to premáhanie nám uberá z tej energie nielen toľko, ako to urobíme, ale dvojnásobne, pretože ideme v podstate proti samej, mhm. ideme do proti smeru. z toho energetického nejakého príjmu a, a výdaja. Čiže ako náhle vlastne potláčame tú našu prirodzenosť alebo to, ako sa cítime, tak o to viacej nám to ubližuje. No Zuzka teda, vieš čo, dala si tu nálož informácií. <laughs> ale myslím si, že k veci a, a dobre, pretože tá doba je taká, aká je, že v podstate mm -hmm. sa tie tlaky na nás zvyšujú a to, že sme predtým neboli nejak zvyknutí pracovať s týmito témami a otázkami, neznamená, že by sme nemali začať však. Určite by sme mali začať a ja som veľmi rada, že už aj vo firmách sa začína rozprávať o tých emóciách, že to nie je o tom, že emócie nepatria do biznisu, ako nevieme ich nechať pri dverách a teraz vojsť bez emócií a poker face. Hej. Ono, sme, sme naozaj kompletné ľudské bytosti aj s emóciami, aj s pozitívnymi, negatívnymi alebo s rôznou farebnosťou, portfóliom emócií. A treba to akceptovať a treba proste naozaj žiť ten plný život, pretože sa nám aj zliala tá práca s tou, s tou rodinou v poslednom, poslednom čase a trošičku vlastne sa to celé nejako prelieva. Takže naozaj byť taký, aký som, byť celistvý, čo najviac byť celistvý mhm. a k sebe, k sebe úprimný, či v práci, či doma. No dobre, tak ja ti naozaj veľmi pekne ďakujem za tvoj čas, že, Dúfam teda, že nevyhoríš, že si si nedala príliš veľa na krk na seba, že to už, už, zvládzaš, si, dávam pozor, že už, už si dávaš pozor. Už si dávaš pozor. A, a verím teda, že toto, o čom sme sa rozprávali, všetky tieto témy, budú hodnotné a prínosné aj pre všetkých ľudí, ktorí sa dopozerali až sem. Ďakujem ti ešte raz, Oska. Ja, ďakujem veľmi pekne za príležitosť a naozaj užite si Vianoce. A nemusíme sa úplne pretvarovať, veď všetky rozprávky máme predsa radi, ktoré budú chodiť. Takže naozaj uh, buďte sami sebou a naozaj akceptujte aj to dobré, aj to zlé. Sme to stále len ľudia. Takže tak, a ja už to krajšie na záver nezhrnem. V podstate nemám čo dodať. Jedine to, že keď vám bol tento rozhovor prínosný, tak účel bol splnený. A keď sa vám zdá, že by mohol priniesť osoch aj ďalším ľuďom, budem samozrejme rada, keď sa oň podelíte, pozdieľate a keď nám samozrejme dáte odber. Ostaňte nám verní a ja sľubujem, že zase na budúce prídem so zaujímavou témou a samozrejme so zaujímavým hostom.